Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dnes sa nachádzame v opustenom kryte v Košiciach. A ideme pozrieť, čo by sa tu malo nachádzať. Ja som v tomto kryte už bol asi sa pred 2 rokmi, ale nemal som pri sebe kameru, takže som tu nenatáčal. Musím povedať, že od tej doby sa kryt trošku zmenil. Je už trochu viac rozbitý, takže určite tu boli už nejakí vandali. Tu je takáto strojovňa. Zásady bezpečnosti práce. Tu máme nejakú veľkú miestnosť. Môžete to vidieť, je tu takéto menšie pódium. Plán objektu celo. Všetko je tu už rozhádzané. Pred 2 rokmi tu bolo ešte všetko pekne poukladané, ale teraz to už vyzerá veľmi zle. Fotodokumentácia. Nachádzame sa v areáli VSS Košice. Takto nejako to vyzerá zvonku. Dobre, tak ja dúfam, že sa vám video z tohto krytu páčilo. Ak áno, určite podporte lajkom. Ak poznáte nejaké zaujímavé miesta, tak mi ich určite pošlite, ak si nový, klikni na odber. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.